Zviera už konečne na Slovensku nebude vec. O čo sa snažila pred časom opozícia, navrhuje teraz ministerstvo pôdohospodárstva. Novela veterinárneho zákona má bojovať aj proti nelegálnym množiteľom. Hovorí o používaní čipov u všetkých psov, či o konci zneužívania zvierat v cirkusoch. Čo to teda znamená, že pre nás už nebude pes obyčajnou vecou, ale živou cítiacou bytosťou. Ubudne psíkov v útulkoch a ich týrania či drezúry v cirkusoch. A prečo chce Európska únia deliť biopotraviny? Majú byť v každom štáte únie iné? Nezhorší to ich kvalitu? O tom všetkom sa budeme baviť dnes tu v štúdiu s ministerkou pôdohospodárstva a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky za stranu SNS Gabrielou Matečnou. Pani ministerka, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli. Na úvod by som vás poprosil, či nám môžete veľmi stručne vysvetliť podstatu vašej novely zákona o veterinárnej starostlivosti. Hovoríme, alebo teda vy hovoríte, že pokiaľ tá novela v septembri parlamentom a v októbri aj prejde, tak sa Slovensko zaradí medzi najvyspelejšie krajiny sveta vo vzťahu prístupu k zvieratám. Áno, myslím si, že pán redaktor ste to povedali veľmi pekne a určite to, čo som mala ja na úvod som chcela povedať, povedali si to za mňa. Ale nielen mojou snahou ako nominanta SNS, ale aj snahy SNS ako také je posúvať slovenskú spoločnosť, by som povedala, k takým dobrým témam. A jednou z tých dobrých tém a takých príjemných tém pre všetkých je ochrana zvierat. Ochrana zvierat, ako ste spomenuli, prijatím novely tohto zákona sa stáva niečím, čo je nielen dobre pre nás osoby, ale pre celú našu krajinu a krajina sa dostáva do pozície tých najvyspelejších krajín. Áno, prvým a tým základným bodom novely tohto zákona je posudzovať zviera nie ako vec, ale ako cítiacu bytosť, ktorá naozaj má svoje potreby a ktorá je schopná vnímať vlastnými zmyslami. Toto je prvá časť zákona, ale zákon a novela zákona má niekoľko okruhov, ktorých by sme sa určite dotkneme. Dotkneme, vyberieme z toho tie najdôležitejšie veci. Čo je rozdielne oproti zákonu, ktorý predkladala... No, to bola moja otázka. Opozícia. A najmä teda SAS, aj čiastočne ľudia v pozadí strany Olano, už viackrát do parlamentu doniesli návrh zákona, ktorý by práve riešil túto záležitosť. Zviera nie vec, ale živá bytosť a zároveň bojoval nejakým spôsobom proti tým nelegálnym množiteľom, čo je stále obrovský problém na Slovensku. Prečo teda s tým prichádzate až teraz? Prečo už predtým nebola možná nejaká dohoda? Neviem, prečo nebola možná dohoda, pretože ministerstvo pôdohospodárstva rozvoja vidieka v svojom legislatívnom pláne úloh malo na september novelu tohto zákona, zákona o veterinárnej starostlivosti a my v tomto zákone ponímame mnoho vecí komplexne. A hlavne boj proti množiteľom ponímame systémovo, ale k tomu sa dostaneme. Čo si myslím, že v tom návrhu opozície nebolo veľmi korektné, bolo to spôsob, akým prezentovala boj proti množiteľom. Žiadala, aby každý mal založenú živnosť, no neviem si predstaviť, že nelegálni chovatelia, aby si založili živnosť, ale zároveň to bolo diskriminačné aj voči napríklad niektorým štátnym zamestnancom, voči policajtom, voči záchranárskym zložkám. Tam máte problém by v tom, že oni by nemohli mať vzhľadom na konflikt záujmov takúto živnosť? Presne tak. Takže to ste videli ako problém? To sme videli ako veľký problém. Okay. Čiže to je niečo, s čím sme sami nevedeli stotožniť. A ja si myslím, že táto novela poskytuje priestor pre všetkých, ktorí sú. My sme pri tejto novele boli veľmi ústretoví. Pri tvorbe novely sme komunikovali so všetkými, ktorí chovajú psi, čiže s kinológmi, s súkromnými veterinárnymi lekármi. Aký je ten všeobecný pohľad na to? Podporujú tú novelu, samozrejme, alebo sú tam nejaké výhrady? Lebo to uvidíme potom samozrejme v legislatívnom procese, či budú pripomienky alebo nie. Tie základné zásady a systémovosť tohto riešenia boji proti množiteľom oceňujú mimoriadne všetci. Dobre. Očakávate teda potom na rokovaní parlamentu v septembri a v októbri aj hlasy opozície, hej? Áno, ja si myslím, že našou úlohou bude samozrejme s nimi komunikovať a odkomunikovať tieto procesy. Zákon sa ešte nedostal do medzirezortného pripomienkového konania, tak očakávame, že ešte nejaké nuansy tam vychytáme v tomto procese, ale ten priestor je vždy otvorený na diskusiu. Hovorím to aj preto, lebo toto nie je téma, že koalícia, opozícia, tak toto sú živé bytosti, už teda ten zákon to jasne hovorí, tak zostaňme rovno aj pri tej otázke, čo to teda vôbec znamená, že už budeme psíka vnímať tým, či skutočnosti je a zviera, a to je teda živá cítiaca bytosť. Čo to znamená z toho legislatívneho alebo praktického pohľadu? Skôr by som povedala z toho praktického pohľadu, aby posluchač vedel, čo to znamená. Ak budeme definovať zviera ako živú cítiacu bytosť, ktorý má svoje vnemy a má svoje osobitné vnímanie zmyslami,
Vieme pri napríklad porušení nejakých požiadaviek na welfare zvierat, to znamená, má mať dostatočný priestor, má byť dostatočne krmené, voda, vzduch. Áno, to mala byť aj podotázka, že ako sa to práve prejaví pri postihovaní tých, ktorí zvieratá týrajú, povedzme. A ako náhle zistíme, že to zviera je týrané, môže veterinárny lekár prísť a odobrať. Čiže to je tá najzásadnejšia a najpodstatnejšia vec, keď definujeme zviera ako živý tvor. A vo vzťahu nie ako mňa, vec. Ako človeka, povedzme, ktorý má psíka, presne tak. Má ho začipovaného, chodí s ním ku veterinárovi, vo vzťahu mňa a toho môjho psíka sa niečo mení? Má ten pes voči mne akoby väčšie práva, keď to mám takto povedať? Áno, práva na priestor a na ten svoj životný priestor a na tie ktorý, svoje potreby, ktoré ak nie sú dodržané, môže prísť veterinárny lekár a samozrejme vám ho odobrať. Aha, a sú tam aj nejaké iné sankcie, povedzme? Nie, to či tie už vyplývajú potom z trestných kodexov, alebo ja neviem z čoho. Kodexov, samozrejme. Dobre, vďaka povinnému čipovaniu, ktoré teda chcete zaviesť už ako skutočne povinné v tomto momente, chcete práve dať stopku a zamedziť práci práve tým nelegálnym chovateľom, alebo teda množiteľom, ako sa to hovorí. Vysvetlite to prosím aj vrátane, povedzme, sankcií, pokut, ktoré v tomto prípade sú. Možno, že ešte predtým tá otázka, že v čom je vlastne problém s nelegálnymi množiteľmi? Aby sme si na úvod vysvetlili, Slovensko na počet obyvateľov vyváža veľmi veľa zvierat. Máte čísla konkrétne? Hlavne psov, áno. Pri legálnych množiarniach sa tieto čísla pohybujú od 40 do 60 tisíc. A pri nelegálnych do zahraničia. Mm-hmm. A pri nelegálnych máme odhady, to sú len naozaj skutočne odhady od 2 do 10 tisíc jedincov. Čiže každý rok. Každý rok. Tomuto sme nevedeli zabrániť, ale systémové riešenia, ktoré navrhujeme novelou zákona, práve tomuto budú môcť zabrániť, a to tým, že systémové riešenia sa týkajú 4 oblastí, my hovoríme tomu 4 piliera. Nech sa páči. Prvá je identifikácia zvierat, druhá registrácia, tretia kontrola a štvrté sankcie. Identifikácie znamená povinné čipovanie všetkých psov, aj doteraz žijúcich, čiže ak novela zákona uzrie svetlo sveta, treba z 1.1.2018, tak aj psi, ktoré sa narodili do toho dátumu, budú musieť byť povinne čipované, ale tam je prechodné obdobie do roku 2020. Aha, čiže budú mať tí majitelia ďalšie 3 roky na to, aby tých psíkov dali začipovať, prípadne už uvidia, v akom veku sú a tak ďalej. Presne tak. Ak sa narodí šteniatko po prijatí novely tohto zákona, tak šteniatko bude musieť majiteľ začipovať do 12 týždňov. Mm-hmm. Pokiaľ majiteľ v priebehu tých 12 týždňov bude chcieť zvieratko posunúť niekomu inému, musí ho začipovať ešte pred tým termínom 12 týždňov, aby bolo jasné, že má svojho majiteľa, kde sa narodil, kedy sa narodilo to šteniatko. Čiže tá identifikácia je povinná. Toto dobre, ide o kľúčový prvok boja proti množiteľov. Rovno v takom čase vás prerušujem, ale dobre, vráťte sa prosím vás k tomu. Čiže len aby som to zopakoval pre všetkých majiteľov a budúcich majiteľov psíkov. Ak návrh novely zákona o veterinárnej starostlivosti, ktorý predložíte v septembri do parlamentu, prejde od 1.1.2018, budú musieť všetky nové psíky, keď sa narodia do 12 týždňoch, byť zaočkované, začipované. A psíky, ktoré teda už existujú, ale nemajú čípy, budú mať 2 roky prechodné obdobie na to, aby to urobili. Povinne teda, hej, sa tu bavíme. Áno, čítate to veľmi správne. Dobre, a teraz teda pokračujete, prosím, tam, kde som vás prerušil, pretože možno tá otázka by mohla byť taká, už aj dnes mnoho majiteľov svoje psíky má začipované. Aký je teda rozdiel medzi týmto, keď budú povinne všetci začipovaní, a tým dnešným stavom, keď niektorí majú čípy a povedzme ich veterinári aj už do tých čipov tie informácie nahrávajú? Taký celkom zásadný rozdiel je v tom, že tieto čipy staré, ktoré sú, budú platné a v platnosti, avšak veterinárny lekár po čipovaní bude mať povinnosť do 24 hodín registrovať zvieratá do centrálneho registra spoločnosti. Rozumiem, zvierat. Čiže túto je tá evidencia centrálna. Tá evidencia bude povinnosťou a ak túto povinnosť veterinár nesplní, hrozia mu z toho samozrejme nejaké sankcie, dokonca aj až zrušenie jeho licencie. Rozumiem. Čiže to je taká veľmi zásadná vec a na základe spárovania čipov centrálneho registra spoločenských zvierat vieme vypatrať mnohé aj možno, že nekalé praktiky. Mm-hmm. Ale čo je zaujímavé, pri tejto registrácii veterinárny lekár môže vyžiadať preukaz totožnosti od majiteľa a tým pádom vieme identifikovať... Môže alebo musí?
Je tam možnosť. Aha. Čiže ja predpokladám, že každý jeden, ktorý tam príde, že veterinári to využijú vzhľadom k tomu, že naozaj množiteľov máme veľa a často sme nevedeli identifikovať, takže identifikujeme jednak osobu a jednak miesto. No a nebolo by lepšie tam dať, že musia, lebo predstavme si situáciu, že príde nelegálny množiteľ s kamiónom plných psíkov malých, donesie tam 200 psíkov a povie veterinárovi, no šup, začipujte mi ich a zrazu tí psíkovia už budú v evidencii, budú v podstate akoby legálni a možno aj pripravení niekde na nejaký vývoz alebo niečo. Ja si myslím, že je to otázka toho prístupu veterinárov. Tie povinnosti narábať s občianskym preukazom nie je jednoduché dať tú povinnosť do zákona, takže dali sme ako nájsť tú možnosť, že veterinárny lekár môže a ja si myslím, že využijú to pri každej príležitosti. Dobre, tak kde vidíte ten najväčší bonus tejto súťažnosti medzi čipovaním, ešte raz to zhrňte, a likvidáciou týchto nelegálnych množiteľov, teda asi nie úplne nulovou, ale čo najviac potlačením tohto nelegálneho biznisu so zvieratami. Ešte jedna vec, ktorú by som v tejto súvislosti spomenula, pri tých systémových prvkoch, je aj kontrola. Samozrejme, ten veterinárny lekár, ja som hovorila, má právo vyzvať na občiansky preukaz, ale zároveň v centrálnom registri sa budú zaznamenávať aj pohyby, čiže zmeny majiteľov, zmeny miesta a takéto, čiže budeme vedieť identifikovať, kde sa to zvieratko nachádza. A zároveň posilňujeme právomoci úradných veterinárnych lekárov. Čiže ak bude to zvieratko týrané, veterinárny lekár, úradný veterinárny lekár bude môcť vstúpiť na pozemok aj bez prítomnosti polície. Všetky tieto štyri piliere, ešte budem hovoriť o sankciách, nám poskytujú priestor na to, aby sme vedeli urobiť tzv. Rizikovú analýzu. Uh-huh. A z tohto nám vyplynie, že napríklad, keď niekto príde a zaregistruje veľmi veľa šteniatok, je jasné, že tie šteniatka nemá len sám pre seba, ale že s nimi obchoduje. A tá rizikovosť tam narastá. A to budú tí ľudia v tom centrálnom registri alebo na veteríne skúmať, hej, budú to analyzovať. A tým pádom veterinári majú ako keby pokyn, pozor, tento vypadol z rizikovej analýzy, je potrebné sa ísť pozrieť na ňo. Mm-hmm, rozumiem. Takže, no a teraz tie sankcie teda? Sankcie samozrejme tým, že nezačipujú zvieratka, niektorí majitelia, tak im hrozia sankcie. Pri fyzických osobách je to až do 800 eur a pri právnických osobách až do 3,5 tisíca eur. Sankcie samozrejme majú aj preventívny účinok. Sankcia je podstatne nižšia ako cena samotného čipovania, takže už aj to, že tá sankcia je tak vysoká, nabáda všetkých majiteľov, aby to začipovanie urobili. Začipovanie mimochodom je veľmi jednoduchý, jednominútový úkon, injekčne pod kožu, neboli to zvieratko. Včera sme to odkomunikovali aj so Slobodou zvierat, je to normálna, bezpečná, by som povedala, procedúra. Rozumiem. Nechcete, povedzme, spolupracovať už je s ministerstvom vnútra, s mestskými políciami po Slovensku, pretože tú vymožiteľnosť tej sankcie, povedzme, tých nespratníkov, majiteľov, ktorí budú odmietať začipovať svojich psíkov, prípadne týchto nelegálnych množiteľov, no niekde ich treba potom, ľudovo povedané, čapnúť, možno, že niekde v ulici, možno ja neviem kde, čiže takáto spolupráca s týmito ďalšími orgánmi a samozrejme vrátanie toho, že by mali hneď v rukách tie čítačky a vedeli by povedať, tak toto nemáme v evidencii, prípadne tento psík vôbec nemá číp. V každom prípade aj v súvislosti s túlavými psíkmi, ale na to sa ešte opýtam. Áno, spolupráca určite s políciou, s mestskou políciou je vždy vítaná. Štátni veterinárni lekári, teda úradný výkon kontrol, keď robia, tak bez problémov používajú policajtov. Ak sú komplikované prípady týrania zvierat, nechcú pustiť, hoci má ten dnes zabezpečený alebo bude mať zabezpečený prístup na pozemok. Pri komplikovaných prípadoch budeme využívať aj mestskú políciu, ale ako hovoríte, napríklad pri túlavých psoch možno, že bude nevyhnutná užšia spolupráca s obcami, teda so samosprávou. A určite, aby mali treba aj oni tie čítačky na tom obecnom úrade alebo tej obecnej polícii. Pri tej komunikácii, pri novele zákona budeme sa určite rozprávať s týmito zložkami a budú napomocní. Stačí čipovanie, povedzme, aj proti, ak teda sádzate na to, že pomôže proti týmto nelegálnym množiteľom, ktorí tu robia takýto nekalý biznis a škodia najmä tým zvieratám, čo takto spolupráca, povedzme, s políciou a ja neviem, finančnou správou aj v súvislosti s vývozcami alebo tými výkupcami, ktorí to od nás potom dostávajú preč, že aj tieto siete kaziť. Aj tam smeruje ten zákon? A samozrejme, aj tam smeruje ten zákon. A samozrejme, ak tí vývozcovia zistia, že na Slovensku máme prísnejšie podmienky, tak Slovensko začnú obchádzať. To je normálna vec. Oni si cestu na nelegálny vývoz zvierat vždy nájdu cez niektorú krajinu. No dobré, ale tým pádom u nás to môže znamenať proste
pokles, výrazný pokles tohto určite nekalého a nelegálneho biznisu. Veríme tomu a samozrejme nabadáme aj občanov, aj všetkých, ktorí vidia, že sa takéto nelegálne činnosti dejú, kľudne nahlasujte tieto prípady na štátnu veterinárnu a potravinovú správu a my sa posnažíme veľmi rýchlo zakročiť. OK, posledná otázka k tomuto ešte, pani ministerka, ale potom samozrejme môžete dokončiť aj, ak som vás prerušil, že môžeme teda aj po prijatí tej novely očakávať, že v uliciach tejto krajiny bude menej túlavých psíkov, že bude menej tých prípadov vyhadzovania tých psíkov bez toho, aby ten dotyčný niesol akúkoľvek proste zodpovednosť za to, že na Vianoce psík a šup už zrazuje o pár dní, o pár týždňov na ulici. Práve toto by malo byť konečným cieľom, že v útulkoch bude podstatne menej psov, pretože ak už psík bude začipovaný, okamžite vieme identifikovať majiteľa. Včera sme mali okrúhly stôl aj so slobodou zvierat a určite po tej prvej novele, ktorá bola, kde bolo povinnosť čipovania psov, počet túlavých psov a počet psov v útulkoch sa znížil skoro na polovicu. Čiže očakávame, ak bude povinnosť 100% začipovať všetkých psov, ktorých máme na Slovensku, množstvo zvieratok v útulkoch. A ste si dali nejaký merateľný plán, povedzme do 2020, dokedy táto vláda bude uradovať? Alebo je to zložité? Myslím si, že nie je to zložité. Je potrebné si počkať na prvý rok fungovania tohto zákona a vychytať ešte nejaké muchy, keď sú tam nejaké muchy, ktoré v praxi nebudeme vedieť aplikovať tak, ako sme teoreticky legislatívne nastavili. Potom vstúpime do toho, ale ja si myslím, že takto nastavený systémová novela zákona mnoho vecí určite porieši. Dobre, my to budeme sledovať aj po tomto rokovaní v Národnej rade Slovenskej republiky hneď zo začiatku jesene. Pani ministerka, už nemáme čas, ale chcem sa vás opýtať ešte na jednu otázku. Poprosím vás, že ak sa to dá vôbec jednou odpoveďou. Európska únia vydala smernicu ohľadom ekologického poľnohospodárstva. Do toho ste sa obuli veľmi vehementne aj vy, pretože tam vidíte problém okolo biopotravín, že to chce Európska únia nejak skrátka diferencovať, že tá krajina môže mať také biopotraviny, onaká také, tak povedzte jednou, dvomi vetami, ako to bude teda v Európskej únii s biopotravinami. Bude sa dať spoľahnúť na to, že ak si chcem kúpiť bio, teda bez konzervantov, bez chémie, bez čohokoľvek, tak si ho kúpim rovnaké u nás a povedzme aj v Holandsku. No, toto je otázka, ktorá trápi mnohých ľudí v Európe už od roku 2014, pretože my smernicu na biopotraviny a na tzv. Ekologické poľnohospodárstvo máme, fungujúcu platnú, kde je tzv. Nulová tolerancia. Od roku 2014 sa v Európskom parlamente, ale aj v Rade ministrov boríme s tým, že chceme túto legislatívu zmeniť. Ja osobne nie som za to, ani naše ministerstvo podhospodárstva rozvoja vidieka. To znamená, že Slovensko... Čiže Únia chce ako keby trošku uvoľniť, Únia chce uvoľniť, aby bolo možné, aby niektoré členské krajiny si povolili limit zakázaných látok, ktoré doteraz boli... No ale to potom nemá význam ako samozrejme, bio. Samozrejme, a je to podobné ako dvojitá kvalita potravín. Ja som striktne namietala, že ak sa príjme takýto zákon, opäť rozdelia Európu aj v rámci biopotravín, pretože niektorá členská krajina si stanoví limit, koľko tam môže mať nepovolených látok. No jasne. A Slovensko stále bude s nulovou toleranciou, ale tie potraviny v rámci voľného pohybu tovaru a služieb sa dostávajú aj k nám. No, čiže iste, o tom to je problém. A znova by sme sa dostali k dvojitej kvalite potravín. Neviem, ako to dopadne, pretože už je to veľmi dlhá doba, že tento spis je, hovoríme tomu spis, tak slangovo v Rade ministrov na stole. Mnohé krajiny členské sú proti tomu, ale krajiny ako Holandsko, ktoré ja si myslím, že nevedia už vyrobiť potraviny. Prehnojili svoju pôdu asi, bez látok, povedzme to otvorene. Tak potrebujú, aby sa troška zjemnila tá legislatíva. No, tak uvidíme, ako to celé dopadne. Ja verím, že po septembri prídete, pani ministerka, môžeme hovoriť aj o tom, aj o boji proti dvojakej kvalite potravín v Európskej únii. V tomto momente veľmi pekne ďakujem. Ministerka podhospodárstva Gabriela Matečná za SNS. Ďakujem, že ste boli a príjemný deň ešte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo to príjemné. Dovidenia.